Sebo, musíš! Kubo, nemôže prejsť. Daj mu. Sebo, poď ešte, poď! Tomáš, pomôž mu! Nemôže! Aťo, už posúvaj! Pekná lopta! Poď, Aďo, to je ono, Aďo. Aďo, ešte! Výborne, Týmko. Sebo, poď, musíš ísť, keď si išiel. Nie dvaja. Aďo, tu máš hráča! Boj sem, Tomáš. Marci, pripravte sa. David, Alex! Čo robíš? Pripravte. Sám Nikola, sám a teraz stráľa! Daj mu! Tomáš, pýtaj! Alan, ty Alan. Máš, Maťo, do autu! Vynikajúco, striedame! No poďte vyššie, poď, David, naháňaj! Poď, Oliver, poď! Od nohy, Oliver. Oli, nie do stredu nahrál. Vystrel! Nepokaz! Tomáš! Oliver, poď, Oli! Máro, dozadu, Máro! Ty, Máro! Poď ešte, poď! Hraj, Máro, hraj! Nikola, rozumení, Nikolás! Oliver, pomôž, poď! Mačiaru mu po, Tomáš! Posuň mu to už. Neskoro. Ale choď do toho! Sám si si ublížil, na čo? Aďo! Kubo, zostaň tu vzadu, Kubo. Sám! Timo, poď, musíš, Timo. Vynikajúco! Kubo, ti hovorím, že si posledný. Denis! Tomáš, poď, zeber si ju. Alan, ty, Alan! Poď! Tomáš sám. Sám, Alan, sám. Viktor, ale ty mu musíš ísť do čiary. Výborne, Alan, super, Alan. Aha. Poď, Alan, poď! Denis, poď oproti, Denis! Ešte, Alan. Sebo, musíš ho. Cekni si ju. Dobrá, Alan. Timo, diriguj si tú obranu. Povedz si hráčov, zavolaj si chalanov. Výnavky. Víš sa, Kubo? Výborne, Timo, poď. David, ty, David. Tomáš, to čo robíš, Henko? Tomáš. To nemôžeš len tak dať. To si normálny. Hraj. Máro, bližšie, poď, Máro! Jeden gól. Nevadí, Paťo, nevadí. Paťo, vládzeš? Poď sem, Maťo, choď hrať. Poď šikovnou, stoper, Maťo. Poď, Paťo, poď. Vydýsaj sa, Paťo. A na 4 ľudia. Maťo, hraj. Potom Jesse, Líza. Poď, Máro, poď, počiare. Sebo, vykrižuj ho len. Vynikajúco, Máro, super. Poď, David, poď a nahrávaj. David, komu? Druhá strana. Sám, Maťo, sám, posúvaj. Dobre, nevadí, Denis. Nikolás hrá. Dobre, Leo. Poďme hore. Tomáš, pýtaj už a dívaj sa, kde ide. Dívaj sa, poď. Sleduj ju, poď. A gól. Poď. Naspäť. Dobrá. Alan, ty, Alan. Poď ešte. Poď. Daj mu čiara.
Zakry si to. Poď hrať na sebe,